A prichádzajú Jožo Ráš a Jano Baláš. Sú dobrí hostia, ja si tu zriemnem dnes. Aj vypiť niečo. Aj vypiť niečo. Tak, nie je to tvoja obľúbená whisky, aj tvoja, aj ty máš rád whisky, lebo tu o Jožovi to vieme, samozrejme, no, ale... že ty tiež? No, ale známa pesnička to je. Známa pesnička? No. Voda, čo ma drží? Áno, to je jeho obľúbená. Ja viem. No, tak sa... no prosím vás, páni, sme v novom roku, tak len na začiatok, kým sa pustíme do nejakej debaty, vy si dávate nejaké predsavzatia novoročné, alebo ste zistili počas vašej kariéry, že je to zbytočné, že celkom sa všetko vyvinie úplne inak? Ja to idem na to vždy opačne. Keď sa mi niečo podarí, tak si to zoberiem za predsavzatie. Až potom, no, to je rozumné. A ty? Ja si nedávam nič. Nedávaš? Ne. Nikdy. Čo? Ani také malé nejaké? Také malé, áno, ale tie sú tajné. To sú tajné. No jasné, tak nechajme predsavzatia tak. Prosím ťa, ja neviem, ale dá sa povedať, že za tú kariéru nejaký taký moment naj, alebo taký najväčší zážitok, alebo že o tomto by, to by sa bolo hodno spomenúť? Zajímavé, ale to by si už mal mať nejakú inú reláciu. Áno. Vysielam na po 10. hodine. Ale toto je po 10. Máš smolu, musíš povedať niečo. Tak niečo sme vypili. No tak áno. A? No a leteli sme v horiacom lietadle a... Čo ste robili? V horiacom lietadle? No. A to vy ste podpálili, nie? Nie. Same sa chytilo. To je dneska tak zvykom. Letíme v lietadle a na vás pozerám na krídla, nejaké ohne šľajú. Len kúkam na ľudí, hovorím si, Kriste Pane, to tam má byť alebo nemá. Ale už začali aj Rusi byť opatrní. Áno. Pristalo to niekde v nejakej stepi. Nás vyťahli z lietadla, to zhaslo pri tom pristávaní. Vystúpil kapitán, pozeral a bľaď a išiel niekam preč, odišiel, zmizol za obzorom. A za 2 hodiny došiel pre nás autobus. Dosť bolo spomínania, poďme do súčasnosti. Čo máte nové? Nový rok je tu. Čo sa chystá v novom roku? Posledné CDčko, živí hnať nedostanú, bolo. Teraz? Bude? Kedy? Tak, koncom roku by malo byť. Koncom roku? Ty si si nejak ťažko vzdychol, prečo? Tak. Čo? Lebo ešte nie je koniec roka. Ešte nie je koniec roka, čo? Je to... Ešte veľa roboty je na tom. Je to vo vývoji? No jasné. Áno? Čo tam bude? Či to ešte nedá sa povedať, ako to bude vyzerať, čo? Bombastická muzika. Bombastické? Ja vždycky. Prosím ťa pekne, mňa by zaujímalo ty, mi to povedz, že ako to je vlastne s ním, že ja sa furt dočítam niekde, že ešte budúci rok a že koniec. Vždycky, vieš, to tak ohlásiš? Tak. No? Ešte budúci rok a koniec? Nie. A ešte dva. Ešte dva? Kedy je hranica teda nejaká teoretická? Dva. Nie, že by som chcel, aby si skončil, práve naopak. Čo hovorím, 2 roky. 2 roky a potom čo? Potom koniec. Ale, veríš mu? Neveríš, čo? Povedz. Čo? Jeho sa opýtať. Veď som sa opýtal, teba sa pýtam teraz. To je jedno, čo si o tom myslíš? Ja si nemyslím nič, čo on. Lebo ja tomu neverím, vieš, ani fanúšikovia určite nechcú chcete, aby nejaký o 2 roky bol koniec, čo? No. No dobre, tak poďme akože, poďme teoretizovať teraz. Nebudeš hrávať a čo budeš robiť? Nič. Ale, nič. To je presne to, čo chcem, nerobiť nič. Vôbec nič? No ráno vstaneš a čo teraz? Kde spadne? Jednak nevstanem. Nevstaneš ráno, kedy? Poprvé. No tak na obed. Na obed, áno, lebo večer si bol dlho hore. No jasne. A... No nič, dám si kávu. Kavičku na obed, áno. Potom? Nejaký jogurt. Jogurt. Potom zoberiem psov na prechádzku. Psov? No. Máš psov? No. Akých? Jednu vlčiačicu, takú zabijackú, riadnu, naozajskú. A jedného takého bastardíka malého. Teraz mám 2, no ale mal som aj viacej, ale tak sa to tak míňa pomaly. Áno, čiže pôjdeš na... No, zoberiem psovú na prechádzku. Áno. Potom sa naobedujem. O koľkej tak? Tak, o 3. O 3. O 4. O 4. No potom... a pomaly sa chystá k 5, kedy príde chuť na pohár dobrej whisky, dobré cigáro. Posadím sa, pozerám do neba. Do neba. Medituješ? Nič nepotrebujem, nič nechcem, nikoho vidieť, s nikým nič mať. Takto vydržím aj 5 hodín.
Je to drina. Je to drina. Keď je tak dve hodiny po polnoci, tak sa pomaly ukladám spať. Ale to nie je s tým jedným pohárom stále, či? Čo? Pohár je ten istý. Pohár je ten istý, len ten obsah. S alkoholom je to tak, že ano. Keď vieš piť, tak môžeš piť. Keď nevieš piť, tak nesmieš. To je celé. Ja zatiaľ sa mi darí, nemám s tým problém, takže pijem, ale... Ale musíš to mať pod kontrolou, to je základ. Nemôžeš sa proste opíjať. No nie. Ja som nebol opitý v živote, trikrát som bol v živote opitý. A neznášam to, to je niečo, čo neznášam. Fakt. No tak veď už si starý otec ty napríklad, nie? No to áno. No tak vnúčatá nie, s nimi niečo. Mám dve výborné vnúčky, áno, no? To je pravda. A s tými by som sa mohol hrať, no. Aj sa hrávaš, nie? No ako... Aj sa hrávam, sa mohol, ale... No. Staráš sa? Moje vnúčky sú veľmi zlaté, inteligentné a dobré a všetko, ale sú strašne rozmazdané. Všetci, celá rodina robí to, čo oni chcú. Aha. Oni rozkazujú všetkým všade všetko. Iba mne ne. A ja ich neposlúcham a ani nebudem nikdy. A toto sa stále tak... snažia zlomiť, stále aha. snažia sa ma proste na svoju stranu. Ale to nikdy sa nestane. U mňa keď sú, tak sa musia chovať tak, jak sa u mňa môžu. A keď nechcú, tak môžu ísť preč. To je celé. A ty si taký prísny, dedo? Áno, áno. Prísny. A čo si ich tak akože najviac ti vadí a že teda u teba to nerobia? No tak napríklad ti poviem takto, že ja som svoje deti vychovával tak, že boli raňajky, obed, večera. A keď sú raňajky, tak ješ raňajky, keď neješ, tak choď preč. Keď je obed, tak je obed, jedz obed alebo choď preč. Keď je večera, jedz alebo choď preč. A medzi tým nič. A v určitom čase. A to, čo ponúkam, to musíš jesť. A keď to nezješ, tak neješ. A kým nevyhľadne tak, že proste zje, tak nič iné nedostane. No a toto, moje vnúčky sú úplne ináč vychovávané. To za nimi beha s lidičkou, mama, že tuto ešte spapaj toto a zase za pol hodinu ešte toto spapaj a tak. To u mňa neexistuje niečo také, aké to uvidí mňa šlak trafa. Ale není sú moje, no tak čo sa dá robiť? Ale u mňa toto neexistuje. No ale u teba to dodržiavajú, že? U mňa ranejky, obed, večera. Keď sú u mňa, tak... A keď nie, choď preč a... Ale hovoríš o tom jedle, ale ty rád varíš, ja viem. Áno. Každý deň varíš? Nie každý deň. No tak keď treba, varím. Keď treba. Lebo žena veľa robí, prekladá a tak niekedy nemá čas, tak ja sa musím starať, zásobovanie, varenie, všetko. Ale robím to rád, ja to milujem, varenie milujem, to je bomba. A čo je tvoj taký recept, keby vieš, si chcel niekto navariť? Tak napríklad robím vynikajúco, robím morčacie meso na víne. Na víne. To robím výborne. To ako vyzerá, prosím ťa? Koľko toho treba vypiť predtým? Nie, to si dáš. To si dáš panáka ako aperitív. Áno. Potom sa naješ. A potom si dáš 2, 3, 4, 5 deci vína dobrého. To je celé. Prosím ťa, s tebou je to ako? Ty varíš či nevaríš? No, ty vnúčky máš už nie? Mám vnuka. Ty máš vnuka? Vnuka jedného. Ale ty máš aj deti také ako vnúčata áno, skoro, však, čo? Keďže... Som sa nevedel dočkať vnúčence, tak som si to musel urobiť sám. No prosím ťa, ale keď hovoríme teda o tých vzťahoch, o tých manželkách, tak ty si so svojou manželkou koľko, prosím ťa, rokov? Aha. To vieš? Od 6. tedy v základnej školy. Tam sme sa spoznali. A tam si sa spoznali, ale... V 9. sme začali spolu chodiť a odtedy... V 9. si začali randiť? Mhm. A to z triedy spolužiačka, či zo triedy, školy? Z triedy spolužiačka, z triedy, no. Od 9. triedy? Ja už som odtedy vedel všetko. Že to je ona? Jasné. Čím ťa tak ohúrila? To je bohovská baba, to sa nedá popísať. Je bohovská, veľmi výkonná, skromná. Teraz už vieme, že prečo celý deň. Prečo si to áno. Mimoriadne zvláštny človek, fakt naozaj, to je mimoriadna baba, proste. Musíš mať človek to šťastie v živote, že nájde takú babu. Keď ju nájdeš, tak máš vystaráno. Keď ju nenájdeš, tak ju celý život budeš hľadať. Hľadať, no. Ja som jediný slovenský popuzik, čo má pôvodnú manželku.
Jediný. No, ale poďme mi na také vaše vzťahy. Ako dobre sa poznáte? Lebo ja viem, že aby vydržalo priateľstvo, asi nie je dobré stretávať sa v súkromí. Vy sa stretávate v súkromí? Nie. Vôbec. Boli ste spolu? My toľko spolupracujeme, že ste... naozaj nepotrebujeme sa ešte súkromí. Boli ste na dovolenke niekedy spolu? To sme boli. Dvakrát. Dvakrát? Boli. Raz na lyžovačke a raz v lete. Aj to len na týždeň. A to dávno niekedy, nie? Hodne dávno. Dávno. Poďme teraz. Na čo sa môžu fanúšikovia tešiť? Poďme povedať, kde vás môžu vidieť, či sa chystá niečo, koncerty v novom roku, nejaký nový program. Koncerty budeme robiť systém budú. Elan v divadle, ten intimný program, kde hráme len traja, Vašo, Jano a ja. Iba klavesy, gitara a môj spev. A budeme to robiť v takých trochu väčších sálach, od 1000 do 1500 ľudí, aby sa to nejak mohlo zaplatiť. Tak toho budeme mať viacej budúci rok. A potom možno zo 2-3 monster koncerty Best, Elan Best of Volume 2, čo už sme robili aj predtým. To sú také monštruózne pre 30 000 ľudí minimálne. Obrovské. Strašné. No. Tak. Hrozostrašné. Hrozostrašné. Tak sa všetci tešíme. Tak. Ja dúfam, že sa stretneme, ja neviem, o 10 rokov a tá debata bude taká istá. Vieš, ano. Taká istá, že ešte som predsa len sme neskončili, hráme ďalej. Myslím, že všetci sa na to určite tešíme a dneska ich tu budete počuť ešte spievať, takže dávajte pozor, máte sa na čo tešiť. Ale pre túto chvíľu Jožo Ráš, Jano Baláš.